Ako odlišiť podvodníka na internete, ktorý ponúka investície, od profesionálneho investičného poradcu? Prvá vec, ktorú si musíte všimnúť, je, či používa slovo garancia alebo garantovaný výnos. V slovníku podvodníka toto slovo nájdete veľmi často. Naopak, profesionálny investičný poradca nič negarantuje, pretože vie, že trhy sú kolísavé a výnos investície závisí od mnohých faktorov. Druhá obľúbená vec podvodníkov je sľubovať vám nereálne výnosy. Ak vám niekto povie, že z vašej tisícky bude za mesiac 10 000, spozornite. To by sme tu boli milionármi už všetci. Ďalšia vec, ako si preveriť podvodníka, sú referencie od klientov. Profesionál sa referenciám od reálnych klientov nevyhýba, prezentuje ich na overených stránkach, ako je Google Moja firma, LinkedIn a podobne. U podvodníkov je špecifické aj to, že vás presviečajú, že táto forma investovania práve do tejto jednej veci je tá najlepšia na svete. U profesionála sa často stretnete s tým, že ak chcete investovať 50 000, tak vám väčšinou tých 50 000 rozloží do rôznych investičných nástrojov a samozrejme do rôznych firiem. No a úplný základ u profesionálnych investičných poradcov a finančných sprostredkovateľov je mať certifikát o vykonaní odbornej skúšky z oblasti kapitálového trhu, ktorý od neho vyžaduje Národná banka Slovenska. Pre viac rád z oblasti osobných financií a investovania sledujte môj profil.